OK, tak ja vás opäť zdravím pri ďalšom dieli z hry Warcraft 3 The Frozen Throne a dneska si zahrajeme proti Insane Botovi a po česky šilenému, čiže najťažšia obťažnosť, ktorá môže byť v podobe botov a potom už len profesionálni hráči a tak. Takže je to už žiadny bod proti mne asi nemôže vyhrať, keď toto vyhrajem. Táto hra proti Insane Botovi má 21 minút, čo je o 1 minútu viacej ako proti Normal Botovi. A keď si všimnete, tak tá mapa je pomerne dosť veľká, hej. Tá mapa je veľká. Sú tu 3 zlaté doly, hovorím oproti minulej mape, teda čo sme hrali v druhom dieli. Ako hrdinu som si zvolil Blade Mastera, ale chcel som najprv Farseera, ale nakoniec som si dal toho Blade Mastera, aj keď som si mohol Farseera, aspoň by som vám ukázal niečo nové a nielen stále dokola to isté. Túto hru budem robiť, teda viacej podľa mňa budem využívať to, čo normálny bot nemôže, teda kúpim si z tohto tu obchodu z Kšajtího trhače, a ktorý je výborný na ťaženie dreva. Ide o to, že ťaží veľmi rýchlo a asi, neviem, možno tak rýchlo ako 8 pevúni, dajme tomu. Hej. Neviem, že či to je pravda, možno kecam, ale veľmi je to to. No, o tom budem rozprávať až potom, keď dojdeme k tej fáze hry, kedy to bude aktuálne, kedy si ho kúpime. S pánom mečom sa idem pozrieť vlastne kvôli komu to hráme. Hráme proti humanovi. A vidím, že tu tak, neviem prečo, ale áno. A teraz som narazil na jeho malé vojsko. Zvolil si paladina, čo podľa môjho názoru počítač robí automaticky, že si zvolí paladina. Vidíme, že si má tu rukavice ogže sily, čiže už kripol toto miesto a tam ešte to má. Ja ešte nič nemám, on má už jeden, ale dáme si normálne, teda už má, vidíte, 60 a ja som ukradol mu XP, ale ogži rukavice si zobral on. Takže si dáme naspäť pohľad z nášho videnia. OK. Takže Blade Master je ináč veľmi silný hrdina. V tých neskôrších fázach aj teraz vidíte, že pomocou ničoho vie zabiť celý creep camp. Sice je to zelený, ale aj tak žump sa nám už vyrobil a vyrobíme si len dvoch. No najprv som nechcel veľmi vyrábať tých žumpov, ale som sa rozhodol, že nebude to iba o streleckých jednotkách, ale aj o pozemných. Takže momentálne čakáme na asi ďalšieho žumpa a ešte hovorím, je to len replay, hej, ja som to hral ráno, ale nejak sa to snažím neprezraďovať veci, ktoré budú, to už nebude ono.
A u nášho mlynástra máme level 2, úroveň 2 a samozrejme prvú schopnosť, ktorú si volím, je chúzevanku a druhú, tá tretia schopnosť, ktorá dokáže to, že 15% šanca, že útok sa zdvojnásobí. Bašku máme dokončenú, stínový lovec sa vyrába, takisto zvížetník a ďalší zvížetník. Válečný mlyn som trošku síce neskôr postavil, ale to vôbec nie je až taká veľká chyba. Ono som mohol rovno si vylepšiť tú obranu. Medzi tým, čo sa deje s Blademasterom, vidíte ten raz jak skočil, tak to je aj zás, tak to je, že sa mu zdvojnásobil útok. To je tá schopnosť trvalá, bez many. Shadowhunter, no. Rukavice ogří síly, v podstate ja som doteraz získal na môjho pána meču iba veci ako knihy a skúsenosti a tak. Väčšinou iba tie knihy a teraz som prvýkrát dostal rukavice ogří síly. Takže tak. Takže ďalej creepujeme, počkáme si na väčšiu jezdecov a pôjdeme. Vidíte, tu som narazil na jeho obrovskú armádu šileného bota, ale jak vidím, už sa dokončili väčšiu jezdeci a teraz má takú schopnosť tento. No, upírska aura, no. Vlastne pešák môže mať také vylepšenie, že 50% útok na neho sa mu odrazí alebo pribudne, teraz neviem. OK, ideme kripnúť toto tu. Vidíte, dal som si Shadowhuntera a zaklial som kúzelníka z rádce a toto je asi ten najlepší spôsob so Shadowhunterom. Dupie duchu sa nám už vyrába, ináč najprv som veľmi útočné drápy som tu asi nechal, neviem prečo. Už si prejde pán meču. Čo som chcel povedať? Teda hociaký bot si nekupuje žiadne veci z tohto ani z tohto. A to je oproti mne veľmi veľká výhoda. Vidím, že toto som ani nekrypol, som hovoril, nebudem prezrádzať. Skřetí trhač je na mieste. No a vidíme ako jasné, tak creepujeme. Získavame si nejaké tie úrovne, pretože úrovne pre hrdinov sú veľmi, veľmi dôležité. Na vojskách ani tak veľmi nezáleží, a samozrejme, že záleží, ale ups, to som nechcel. Samozrejme, že záleží na vojskách, ale hlavne na tých vylepšeniach, hlavne na tých úrovniach hrdinov, pretože kúzla, ktoré ponúkajú hrdinovia, sú vážne fantastické. Ďalej, kupovať si z obchodov všetko, čo nám hra ponúka, využívať. Hej, teraz som si kúpil obranu a pridávanie životov a chcem dodať, že orkovia majú strašne veľkú výhodu, hlavne v tom,
že už tu ide prízračný chodec a ten má také kúzlo, že rozdeľuje zranenia. Vidíte, teraz som to použil. Rozdeľuje zranenia medzi ostatné jednotky, hej. Takže príklad. Vidíme, že už tu je, len sa chcem pozrieť. Toto je fajn. Už toto tu všetko asi vykrypol. No, to som chcel povedať, že no, 50% útoku sa odrazí, hej. Medzi tým sa pokúšam zabiť ich rodinu. Abyže som to dokončil, čo som chcel povedať. Máte napríklad Žumpa. On má 700 životov. Prízračný chodec rozdelí zranenia teda použije to kúzlo, že rozdelí medzi Žumpa, Blade Mastera a ja neviem, Vetrojezdecca. No a všetky útoky, ktoré budú napríklad na Vetrojezdecca, tak budú aj vlastne na Blade Mastera, takisto. Teraz som sa teleportoval, pretože som mal fakt už málo života a potreboval som sa teleportnúť. No a to som chcel dopovedať, že sa tie zranenia rozdelia, no bez pohľadu na obranu, ale to až tak nevadí. No a tie výhody workov, ktoré som chcel povedať, sú tie, že ak použijete, už som to použil, že vylieči 150 jednotiek života, tak to by som mohol predať. Som to predal. Že vylieči 150 života, tak vylieči všetkým, hej. A ďalej má ešte, že vie liečiť všetky jednotky. Takže plnou výhodu orkov, ako byť dlho byť nažive, no. To som chcel povedať. Už nám prešlo 12 minút. No a ako vidíte, Insane Bot ako fajn. Ja si myslím, že skôr na Insane Bota cesta, ako ho poraziť, je tá, že útočiť skôr do tých 15 minút, hej. A teraz útočím v 13 minútach a tak akurát, lebo on keď sa rozbehne, tak veľkú šancu nemáte, no. Aspoň si myslím, no ja ako vidíte, tak už to ide v poriadku. Pozrieme sa, strašne veľa podzemných jednotiek, no ja som mal problém s mojím Blade Masterom, pretože tu má strašne veľa pešákov a to poprvé sa na to zle pozerá. Pozerá to, jak viete. No. takže tak. Teraz použil kúzlo Aura zbožnosti. Až pozerám, že on má nejak veľa života, že jo. Na mojom pánovi meču mám 850. Má 1025. Asi použil veľa tých knížek, no alebo fakt je taký silný, ale asi je taký silný. Takže pokiaľ padne hrdina a už mu zničím oltář kráľu, tak to vám zrýchlím 8-krát, abyže zase nemalo to video, aby zase nebolo to video dlhé. Takže snáď sa vám video páčilo, teda ešte dopozráme. Vidíme celkom ako Insane
Ja hrám Warcraft asi 2 mesiace, hej. Možno 3 asi jo. 3 mesiace. Ale fakt Warcraft sa mi veľmi páči. A fakt super hra. Ja ďalšiu hru, ktorú budem natáčať je Counter-Strike. Urobím to tak, že najprv z 1.6, potom zo Source a potom z Global Offensive. Ono najlepšie by bolo, keby zas prišla na trh nejaká tá hra ako napríklad Minecraft, hej. Ono z Minecraftu už nič nebudem natáčať určite, ani som nikdy nenatáčal, ani som sa o to nepokúšal. Viem, že to nemá žiadnu cenu natáčať už niečo z Minecraftu. Takže ja vám to zrýchlim 8 krát. Vidíte, že už ho tu len dobíjam. No a takže ďalšie video bude z Counter-Strike. A tak no. Medzi tým, jak to vyzerá v mojom tomto, robím si tie výskumy. Tak toto vyzeralo, hej, pevno som si urobil, normálne keďže som prehrával, tak by som si urobil Taury. A keďže som hral s nejakým hráčom silným, tak by som, no už vidíte, že som ho tu porazil. Môžeme si pozrieť ešte štatistiky. Celkové skóre 84 000, šílený bod 59 000. Jednotky. Hrdinovia, vidíte, 5-5, on mal 4. Fakt, nechápem, prečo Insane Bot hraje iba na jedného hrdinu, a to na Paladina. To je podľa mňa tá najhoršia, no ešte Blood Mage. Ešte asi tá najhoršia 1 versus 1 voľba. Paladin. Videl som, že bol Paladin v hrách 2v2 a tak, ale vidíme, že surovín mal on viacej, on mal 2 zlaté doly, ono, ja väčšinou hrajem na 1 zlatý dol, potom asi teraz by som si postavil ten druhý zlatý dol a tak, pretože sú s tým babračky a tak. A väčšinou v prvom zlatom dole je dosť surovín na to, aby že sa dalo vyhrať. Ďakujem vám veľmi pekne za pozrietie tohto videa. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, nejaký rozumný koment a ak máte nejakých kamarátov, ktorí hrajú Warcraft a napríklad nevedia poraziť nejakého bota, tak im pošlite toto video. Ďakujem vám pekne. Čau čau.